Ďakujeme už na začiatku. Takže preto všetkým vám všetkým ďakujem, že ste prišli. Ďalej ďakujem Perkovi Kovárovi, hercovi činovi Slovenského národného divadla, že prijal hlavnú úlohu v našom dnešnom predstavení a ďakujem skupine Café Bar, Café Band, Kátke Ríšovi a Ivovi za to, že sa na tom tiež zúčastnili. My si tu dnes odpremierujeme Olivier Mandeville. Tento text má na svoj príbeh. Vznikol začiatkom 18. storočia. Mandeville bol pôvodný povolaný lekár a napísal aj báseň, za ktorú ho vtedy chceli upáliť, pretože propagoval nielen poctivosť, ale aj neresti. Mandeville tvrdil, že skrátka nemôže spoločnosť fungovať tak, že v nej budú len sami poctiví ľudia, že potrebuje aj tých nepoctivcov a že vtedy to je dobré. A hoci to tak fungovalo ľudia, ak živa, napriek tomu za to chceli upáliť.
Namate, díva sa rozpodvala aj Tomáš Sedláček, vynikajúci český ekonom, autor knihy Ekonomia dobrá a zlá, bývalý poradca ekonomický prezidenta Václava Havla. Podľa jeho knihy existuje inscenácia v Čechách, ale aj na Slovensku, autori tej slovenskej, Balek a Jaskuliak, potrebovali 10 riadkov z Mandeleva do tej inscenácie a požiadali o tých 10 riadkov mňa. Ja som ich urobil, ale už aký sme proste orkoholici, som si povedal, prečo by som to nepreložil celé. Má to okolo 500 riadkov, nebol by som to dokázal, keby som to nespolupracovala Ľubka Peldeková, ktorej ďakujem takisto. Ona tu dnes nie je ako moja spolupriklateľka, ale ako filmová režisérka, kameramanka tam sedí. Takže ďakujem aj Ľubke. Pomaly sa do toho budeme môcť pustiť. Prečo vznikla táto inscenácia Modrej Mandeville, Lubomír Feldek, autor? No jednoducho preto, že Mandeville propaguje pozitívnu chavtivosť. Čo iné som mohol urobiť, ako to tomu Mandevillovi ukradnúť? Za to tu budeš sedieť. Takže teraz, ak by si predstavoval ten režim, ty už ostaneš tu, ja si tam sadne a začne a potom sa ty... A potom ja sa prídam. Máme zase do prvú skúšku, ideme na premiér. Prolog. Storočí 18. V Európe žil Holandan do Anglicka priženený doktor Bernard Mandeville. V Leidene vyštudoval filozofiu a medicínu, no bol aj básnik. Obľúbil si angličtinu a napísal v nej dielo, ktorým si spravil zo pár nepriateľov a volalo sa The Grumbling Hive or Knave's Honest, čo po slovensky by sme povedali vzručiaci úl, alebo ako sa darebáci počestní. A po druhý raz vydal ten svoj spis pod názvom The Fable of the Bees or Private Vices Public Benefits, čiže bájka o včelách, alebo súkromné neresti, obecný úžitok, ktorý aj on si užil veľký zážitok. Za ten spis upáli ho chceli, lebo ohrozil vraj mravy. Nakoniec zomrel iba na chrípku a inak plnom zdraví. S titulom Lorda najvyššieho satana. Len jeho kniha bola doplamená nekoná. A pritom rozpovedal v bajke o tom úli, len to, čo bežne deje sa na tejto zemi. Prvé dejstvo. Bol raz úl, v ktorom včeličky sa dohodli žiť v prosperite, pokoji a pohode. Museli však ten prastarý a urodzený roj chrániť aj ministri a policajná stroj. Vraj, každý o tom úli vravel vtedy, že sa v ňom rodí pokrok priemyslu a vedy. Pod vládou šľachty určite sa muselo tým včelám poletovať rozumne a veselo. Tyrania im nepristrihli krídelka. Demokracia tiež nebola priveľká. Ten úľ bol kráľovstvom a neomilný trón bol dedičný. No, navonok dbal na zákon. Priam ako ľudia žil si užitočný hmyz. Činnosť včiel sťavy mala ľudský rukopis. Bzučal úľ ako v ľudskom meste ľudská reč. Minitalár mal včeli sudca a kat mal minimeč. Z ľudského pohľadu ich činy boli miničiny a medzi nimi isté, že aj mini chyby, mini lajdačiny. No, konkurovať im, čo výsledkov sa týka, nemohlo ľudské stavebníctvo, veda,
ani estetika. Včelí roj za svoj správny prístup k životu si vedel vypýtať aj správnu protihodnotu. Nepoznáme ich reč, nuž pri pokuse o vnik do sveta včiel nám slúži ľudský slovník. Nie. Nebol to svet rovnostárov, veď tam vládli králi. Stráže ich strážili, kým králi kocky hrali. Nuž nielen pravidlá, aj kocky vúli vládli. Žil vúli každý, ako ktorému z nich kocky padli. Napríklad, vojakov tam boli celé pluky. K práci z nich ani jeden neprikladal ruky. Obrovská armáda len zahárala nečinne. Úľ fungoval však práve vďaka tejto príčine. Nič to, že vúli plody cudzej driny prejedli jedni. Ďalej veselo zazdreli iní. Na žrútov svojich plodov dívali sa radi, bez obáv, že sa priveľa tých plodov nahromadí. Veď hoci by pol vesmíru aj prácou zapratali, žrúti to zožrali. Zas pracujúci prácu mali. Kto trúfal si, mal právo vyskúšať aj risk. Riskol si veľký podnik, zhrabol veľký zisk. Tak žili. Jedni odsúdení k lopatám a iným nástrojom, no skrátka k rôznym lopotám, v ktorých až na dno síl šli každodenne, len aby denne mali niečo na zjedenie. Za to však mnohí iní, čiže takí, čo mali na to bunky, spoľahli sa na zázraky. Tí na akcie, tí zas na zlato, aj bez Boha, čo z neba prší bohato. Boli to falšovatelia, aj podvodníci, pasáci, hráči, vreckári a príživníci, čo šetrili si chúlostivé svaly. Vždy radšej lyžiacky sa pousilovali zariadiť si to tak, nech na nich robia susedia. Čo o tom, že sú vyžieraní, vôbec nevedia. Darebáci? Nie, to je výraz nehodný. Rovnako konali aj biznismeni ctihodní. Podvádzal každý priemyselník, každý obchodník. Bez klamstva prstom nebohol tam nik, vrátane právnikov, čo strácali by pôdu pod nohami, ak písali by zmluvy bez podvodu a čestne vyhrávať by chceli spory. Veď potom skrachovali by aj úradníci, ktorí čakujú na katastru s pozemkami. Ten, kto je v práve, by aj bez súdu bol známy, vopred by bolo jasné, kto je ako na tom. A palmáre by unikalo advokátom, viac nemohli by nikoho už oklamať a každý paragraf len prekrútiť a vylámať mu zuby, ako vylámujú zámky v lamači, čo slušné vchádzanie im k šťastí nestačí. Aj pacientov budila, už pri pozdrave lekáru zaujímal viac než jeho zdravie, už na čo by sa biflovali zdravovedu. V maličku majú novú vedu. Dravovedu. Tie zadumané tváre dravých lekárov získali si potom priazeň a patiekárov. Aj žienok domácich. A vedeli by potrebný aj pre kňazov, čo popri krstoch živia sa aj pohrebne. Rodinní medikusy uznávali všetky rady, čo dávali babky, svokry, tetky a vydržali prikyvovať celé hodiny. Takže si navždy zaviazali celé rodiny, ba aj sa povzniesť, pritom ešte vedeli na posmech tých, čo dokarát im videli. Veď pri liečení vždy aj možnosť iná zveriť ho prostredníctvom kňaza do rúk hospodina. Lekári, hoci študovaní, nie sú dokonalí. Nuž nečudo, že iba kedy ten úspech mali, podobne ako šarlatáni. Skrátka,
nikde rádza. Rovnaká pýchalenivosť a chamtivosť a žiaca sa podnikavcom postarala o slávu a dekorum, tak ako Taylorovcom kapusta a námorníkom rú. Niektorí ubožiaci prichádzali zbožne o kúsok chleba prosiť pánstvo veľkomožné, čo malo nekonečné veľké zásoby. No, veľkosť zásob, veľkosť lakomstva vždy znásobí. Otroci zbožní od hladu a driny mreli, zatiaľ čo hrstka lenivcov, na ktorú dreli, si užívala blahobyt a jeho dary zo zdravým úsmevom na vypasené tváre. Vojakov vo vojnách, čo mladosť strácali, krmili metálmi, a k náhodou sa živí vracali, zatiaľ čo tých, čo z boja zutekali prví, trestali seterou a veľkou stratou krvi, hoci aj nepriateľom často generáli, pravdaže za úvratok, život darovali. Boli aj takí, čo si obľúbili boj a strata ruky a či nohy, boli chceli zbroj a potom žili ako invalidi, ktorým ich dôchodoček nikto nezávidí. Kým tí, čo ani nepriblížili sa k ohňu, sa stali ministrami za mzdu dvojnásobnú, za ktorú kláňali sa svojim panovníkom, hoci za chrbtom ich len okrádali vodne v noci a zároveň ďalej verne slúžili. Veď ešte do foroty nakradnú si duši. Strach z nízkej penzie, aj dlhy, ktoré vzrastali, ich kradnúť nútili, aj keď sa poctivosťou chvastali. Obhajovali svoje vraj občianske práva, úplatky brali zľava, aj úplatky zprava. A keď ľud prišiel na ich podvody, menili zákon. Skrývali sa za služobné výhody. Uskromniť nechceli sa ani celkom málo, veď vládne zisk, aký význam by to malo. Našli sa, pravda, že aj pracovité včielky, čo ozaj mali právo na zisk primerane veľký. No aj tie zistili len jedno akurát, že pracovať je to isté, čo karty hrať. Veď netreba len šťastie mať, aj podvod stačí, aby to prehrať museli tí poctivejší hráči. Kto všetko triky, kto všetky triky zrátal by, čo zvládli podvodníci. Ich vejár, ten sa roztváral už kdesi na ulici, kde zákazníkovi, čo kupoval si ovocie, predavač vedel pribaliť aj gníjúce, alebo vychváliť aj tovar bez ceny. Takže to chválenie sa premietlo hneď do ceny. A keď aj cenu spustil kvôli reklame, vedel, že vtedy zákazníka najskôr oklame. Aj slávna spravodlivosť dýchala ten istý vzduch a hoci slepa, nestratila duch a sluch a vedela, tie svoje váhy ešte za to nakláňať smerom, odkiaľ zazvonilo zlato a hoci tvrdila, že rozhoduje nestranne. Kde mala trestať, tvárila sa bezbranne. A dakta odkladala navždy prípady násilia, či dokonca aj vraždy. Aj keď sa zdalo, že sa zákon dostal pod kožu, sem tam aj nobl zločincom a slučke utiec nemôžu, preca len bola tá katová kára rezervovaná hlavne pre medára. Veď tomu mohlo to byť fuk, žiť v takej núdzi, že šibenici rád bol na porúdzi, hoci aj často nemal vysieť za čo. Zákon bral ohľad
Ivana Mocných. A na Boháča. Moc mu dali veľkú. Cnosť obce rástla vďaka trikom, čo rodili sa v hlavách politikov a žila vďaka vplyvu vzájomnému v priateľstve s neresťou. To vďaka nemu každý z tých jednotlivcov z hriešných vzťahov bol využitý pre obecné blaho. To bola sila, ktorá do jedného celku spojila časti. To nič, že jedna proti druhej projila. Tá sila zosúladila aj hlasy nesúhlasné do harmonie symfonickej básne a tí, čo väčšine proti sebe kráčali, aj napriek nezhodám sa podporovať začali. Abstinenti si rozumeli s opilcami a vegetariáni s pažravcami. Predajnosť, lakomosť a iné neresti sa hlásili do služieb márnotratnosti.
odporné bohatstvo a hnusný prepich pracovísk milióny vytvorili pre tých, čo vedeli. A keby cifra bola nízka, vytvorili by ďalšie pracoviská. Závisť a samolúbosť napriek svojmu zlu ovládli ministerstvo priemyslu. Bláznivé záľuby sa narodili z nadbytku, či sa to stravy týkalo, či šiat, či nábytku. Tie smiešne neresti však uvádzali do chodu kolesa prosperujúceho obchodu. Zákony boli ako hantry smkené. Rovnako podliehali rozmarom a premene. Čo v jednej chvíli bolo vzorom najväčším, z toho sa o pol roka vykrúl kriminálny čin. Tým však právo upravovať stále túžili. Z jedných chýb vybrdli a do druhých zahrúžili. Neresti boli tupé, predvídať to nemohli a preto géniom prísť na svet pomohli. Čo dobu predbiehali, no aj v danom období poslúžili ich vynálezy pri rozvoji výroby. To k spokojnosti ľudu viedlo zároveň, lebo to kladne pôsobilo na životnú úroveň. Uľavilo sa aj tej bedači. Odrazu lepšie žila si než predtým boháči. K tomu už niečo dodať, toto postačí. Len snívať môže smrteľník také slasti a život pozemský tak ukájal ich potreby, že lepšie nič už nečakali ani na nebi. A boli spokojné tie úbzúčané beštie. S vládou aj so systémom, s takým, aký je. Keď chudobu aj kráľa okrádal, len seba nie, vyzýval tých, čo vravia o nás potupa, klepnime po prstoch, ich vinou štát sa potápa. Kto však lo štátu potápal?
Kto nie dbal pírať spolu občanov? Nebol on ten pírat, ten darebák, ten podvodník, čo prisvojil si právo dojiť štát, ako by bol jeho vlastnou kravou? Neboli zrazu kverulanti schopní vďaky za to, že biznis funguje a štát je dobrý ako taký? Zasku výňali lumpy, keď už nakradli si dosť. O, Bože, vypočuj si, po čo túži naša cnosť. Ozaj cnosť? Oni zneužili len to slovo. Vraveli jazda cnostne, úprimne a novo, keď oplúvali dnes, čo poskávali včera. No nezískali si tým obdiv Jupitera, naštval sa Jupiter. Hej? Nech je teda tak! Nevďačný slepý úľ, veď ja ti pretriem zrak. Situácia v mojej by sa zmenila. A túžba pocnosti sa všetkým splnila. Od vlastných chýb sa dosial odvracali. Iba, ak teraz pozreli sa, všade vlastná chyba. Ku všetkým hriechom popriznávali sa. Až od ich ohavnosti horeli im líca, podobný deťom, ktoré darmo tajili by lumenec poprehrať za všetky detské chyby. A boli zdesení, keď zistili, že to, čo zistili, už iní dávno zistili. O Bože! Nie! Aj to ich vznesenie však patrilo v ich premene. A zaraz nastala ich veľká obnova. Z refóriem býva rýchlejšia len menová. Ich masky zmizli, ako farby z obrazu. Z veľkého štátnika bol veľký šaš obrazu. Tí, čo si zvykli na svoj kladný obraz bývali, sa nespoznali, keď sa do zrkadla dívali. Hneď súdy stíchli ako tisícročné mohly. Dlžníci dobrovoľne svoje dlhy platili, ba dokonca, ak veritelia na niektoré zabudli, sami ich pripomínali, keď v objatí si pobudli a veritelia metajúci pred tým žalobi, sa už len tíško usmievali, akoby verili, že nik v čestnom úli nezvíri už kal. Iba roj advokátov horko zaplakal. Tí, čo sa stihli zazovať, sa utiahli. Ostatní, plačúc a trament, si remeň pritiahli. Bohyňa spravodlivosti, tá zas pár lumpov ešte obesila, zvyšok vypustila z bás a do penzie pobrala sa v rámci reformy aj s pachármi a sudcami a prokurátormi. Aj so záločníkmi, čo ich tie kľúče zúbkované v pasách šli na odbyt a teraz hvízdať si mohli na ne. Aj s kováčmi, čo mreže predtým znákovým padali a teraz mali kuť už iba podkovy, aj s úradníkmi, čo si mreže objednávali, len u tých kováčov, čo úplatky im dávali, aj s katom, čo si denne v krvi umýval meč, a teraz muž hrdzavel a šiel s ním radšej preč. V šiatrovom prítmí trh sa ukryl ako v hrobe, keď spravodlivosť oči otvorila obe. Takisto všetci policajti, všetci zlodeji, aj karieristi, čo dosiaľ žili v nádeji, že z potu a slz ľudu vyžijú a život prežijú, keď svojej šikovnosti zveria jeho režiu. Tak bolo dosiaľ. Teraz cnosť však mala zavládnuť. Nemusel prstom teraz hnúť už ani ľud. Skončil sa včeli triedný boj. A keď už nikto necítil, že by bol v úzkých, nik sa rozumu už nechytil.
Nič neriešilo sa už výpravami za hranice úľa a každá včela bola z vlastnej kaše síta úľa. Stratil sa aj strach z chorob, veď vraj kdekoľvek Boh zoslal chorobu, tam zostal na ňu liek. Už na čo veda? Kňazstvo vo všetný deň nečinné hlasalo nečinnosť aj v celom včelíme. Keď nemám, už nerestí, vraj stačí zbožne bzučať. Viacej už nelietať, už do práce sa nezaučať. Vzdali sa pracovité včely svojho výrvaru, nech nevršia sa halmy zbytočného tovaru. Stiahli sa podvodníci, prenechali blízny biznisu poctícom. Hoci, kto vie, na čo tým tie blízny sú? Už v kolotoči obchodu ich ostalo len málo. To málo rozkrúcať ho nevládalo. Nuž si prestal všímať aj Boh na nebi a ľudí odmeňoval už len podľa potreby. Netrestal hladom lenivcov, ten populista. Odmena za prácu aj za lenivosť bola taká istá. Každého hladného hneď núkal obedom, nocľah mal pre každého, kto si prepil dom. Veď hladným bezdomovcom možno bol aj on. Thank you.
Len oni o svoj život.
keď v krčme pobudli, svoj účet ledva zaplatiac, z nej odchádzali so slovami, že už nikdy viac. Nuž musela aj krčmárka len doma trčať a nemohla sa v zlatých šatách popretračať. Nejaký veľkou odberateľ sa už nenašiel, čo burgundské by z menších pivníc vykupovať šiel. Schudobneli aj grófy, čo pre svoje kurtizány hostiny vystrájali, kým si s nimi ľahli na diváne. Nemíňali už jednou za pár hodín oni viac, nech za rok stála črieda koní. Kedysi veľká dáma v mene svojej krásy manžela donútila siahnuť na dno štátnej kasy. Indiu musel plieniť pre každú jej okrasu. Aj s nábytkom ich teraz predávala všetky odrazu. Na trhu hantrkovala sa pre pár jadierok a jednu starú sukňu teraz drala celý rok. Čas módy premenlivej zrazu zmizol v čiernej diere. V chudobe móda nemení sa, kým sa nezoderie. Zostali krosná tkáčov, na každej ulici nečinne postávali rôzni remeselníci. Na čo už boli komu predražené unikáty vzácne? Všetko už bolo iba úctové a lacné. Slobodná bola už len príroda. Len ona bola pestrá. Má každá z rastlín inú chuť a v dôňu než jej sestra. Ale v záhradníctvách skončil sa čas rarit. Kto vzácnu šparku zasadil, sám si ju musel variť. Tak ustupoval prepich, priatila sa pícha. Veľa v moriach tak raz voda pomysichá. Jednotlivci aj celé firmy vyhlásili krach vo svojich kanceláriách a manufaktúrach. Vzdali sa veľkých kšeftov, všetky remeslá. Prijali úpadok, čo priemyslu tá zmena priniesla. Stiali sa do dielničiek, skromnosti sa naučila. Viac nehnala ich vpred tá túžba získať viac a viac a viac. V obrovskom úli podnikalo ich už iba pár. Stotina bývalého stavu, aj tej už hrozil zmar. No, za to nepriateľov bola čoraz väčšia záľa. Tej vzdorovať už mohla iba čoraz väčšia odvaha. Už pomaly len vysokánsky plot ochrániť mohol cnostných podnikavcov. Šlo im o život. Sám každý z nich si musel chrániť svoju bránu. Jediný žoldnier nedal sa už najať na ochranu. A keď aj odolali všetkým útokom slobodu podnikania, keď aj obhájili napokon, bolo to zaplatené nielen veľkou lopotou, no stálo to aj na tisíce včelých životov. Prežilo ich len pár. No našli v sebe silu obrovitú a obnovili družbu neresti a blahobytu. Seba ovládaním sa zdokonali ctihli, aby sa extravaganciám v budúcnosti vyhli. Ich čest a spokojnosť tiež pridala sa k tomu, keď znova začali od búdľavého stromu. Za mrežami, či sa mi tu sníva, to slnko obokom sa ako bachá díva. No nepodá mi kľúč, mňa jeho zlatý lúč vo nepozýva. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi pracovať, Yeah.
Čo závidí kvet iným rastlinám a dusí ich, no dovoluje nám jej ušľachtilé ovocie si vziať. Stačí ju priviazať a obrezať. Tak osožná je každá nevesť ľúta, len čo ju zákon obreže a spúta. Kto má rád poriadok, ten je rád, že sa mu postarať vie jeho štát o jedlo potrebné, aj nevyhnutný hlad. Sama cnosť o nádherný život národov sa nepostará. Ale tí, čo slobodou povzbudia poctivcov aj lumpov, nájdu liek pre celý svet a vzkriesia zlatý vek. Máme sladkú Katku v krčme pod legátom. Kamarátovi dnes vraví kamarát. Na teba dopadlo, ty budeš jej katom. Aj keď si mal sladkú Katku, na teba dopadlo,
čo si chcela získať. Začala sa ňou vážne zaoberať veda ekonomická. Lebo je to aj dielo, ktoré prišlo na podstatu kapitalistického štátu. To, z čoho Mandeville a jeho priatelia sa smiali, dnes, v 3000 ročí, vážne vzali aj géniovia veľkej privatizácie. Rozkradli ťažké miliardy. Nech sa nám bez nich ľahšie žije. Tí prví z prvých zavesli nad Hradčany zástavu, na ktorej bol slogan zlatou niťou tkaný. Ať zmizí rozdíl medzi čistými a špinavými penězmi. Veď či to neznie lepšie, než to živé, pravda víťazí. Ostatní potom už len dodávali veselo, že zhasnúť na 5 minút určite sa muselo a odtedy je zhasnuté a kto vie, či sa ešte zažije. Mandeville žartoval, no oni vážne zobrali to vážne. Vo Valticiach aj v Ilave ich za to čaká slávnosť uvítacia. Ak len ju neprekazí tá lehota premočacia. A keďže Harvard im v tom pomáhal, ja zase tento vodevil, ktorý som nazval len tak jednoducho Mandeville, posielam
na Harvardský rektorát a čakám na Harvardský čestný doktor. Tam ste vyústili do Ivan. Ale neskončili sme ešte, predsa len v tom úvodnom ďakovaní som na niečo zabudol. Takže ďakujem znova, ďakujem členovi činovi Slovenského národného divadla Petrovi Kovárovi. Prvý člen Slovenského národného divadla, ktoré tu máme, teraz prídu, dúfam, ďalšie. Ďakujem samozrejme Kafebendu, Ríkovi Šimolkovi, Ríkovi Antonovi Čačko. Spolupredkladateľke Ľubke. Našu zvukárovi. Ďakujem aj tomu, že sme tu mohli byť, že nás večko prichýlilo, ale nesmiem zabudnúť na niekoľko dôležitých ľudí ešte. Tento text vyšiel ako číslovaná bibliofília. Tento mých 300 kusov je číslovaných a potom ešte zo pár kusov nečíslovaných. A o to sa postaral workoholik Miro Polák, pretože on toto vydal a postaral sa aj o to, aby to malo pekné ilustrácie. Ilustrátora tu uvidíme tiež, nie je nikto iný, ako náš priateľ, Fero Gulda. Miro a Fero, na javisku! Uvničku sa nedá chodiť. Aha, je to dobře, si vás spomínam. Je to, je to. Fero tu je. Vyvolávačky, či to jasné. No, skakovať po rôznych kopcoch, tak raz kulaky, raz rovnovia, raz chudoba, raz tu na... Antonio vás vystaví. A tak aj spadne, určite, kdeže trdím, jedným malým pozdravom sem teraz. Ďakujeme za pozdrav od toho bratanca, ďakujeme vás za vystúpenie. Pán, poďte sa tancovať, spievať s nami, v prípade môžete aj prieskať. Ale príďme, poďte. Lečeli sme trojky, karabina. Thank you.
Blahoželáme Mirovi Poláčovi, ďakujem. Vám ste rád, ďakujem.